Vždy som bol aktívny človek, ktorý si užíva pohyb, ale v poslednom čase sa začali objavovať znaky únavy. Neustále som bol unavený a veľmi vyčerpaný. Predovšetkým po náročnom pracovnom dni som často cítil, že mi chýba energia a aj svaly boli unavené, takže som sa veľmi ťažko uvoľnil. Okrem toho som si všimol, že aj moja koncentrácia je slabšia, čo mi spôsobovalo nemalé ťažkosti pri práci a následne aj veľa stresu. Na odporúčanie priateľa som začal používať produkt Pure Magnesy a znamená to pre vás, že to bola naozaj správne rozhodnutie. Prečo? Jednoducho som sa zbavil únavy a mal som v sebe oveľa viac energie, pretože som aj cyklista. Teraz bez problémov prekonávam aj dlhšie vzdialenosti. Všimol som si, že sa lepšie vyrovnávam s každodennými výzvami, ako aj so stresom, či už v práci alebo mimo nej. Všimol som si, že aj ľahšie zvládam iné výzvy a celkovo sa cíti oveľa lepšie. Musím pochváliť aj chuť. Kombinácia jablok a limetky je prirodzene osviežujúca. Ráno začínam deň s radosťou, pretože Pure Magnesy má naozaj príjemnú chuť, ktorá ma ešte viac oživí a pripraví na nové výzvy. Vyskúšal som veľa produktov, ale tento nemá konkurenciu, takže naozaj srdečne odporúčam úplne všetkým.